Dobrý deň, vitajte na kanáli Recepty pre život v časti Hlavné jedlá, kde som si pre vás pripravila recept s názvom Pórová pochúťka. Aké budeme potrebovať suroviny zhruba na 2 až 3 porcie. 1 kus veľkého póru a použijeme len jeho bielu časť. 2 kusy po 180 g tofu bazálkové, 200 g paradajkového pretlaku, soľ, olej, tymián, kurkumu a 4 až 6 plátkov vegánskeho syra. Ako prílohu použijeme 8 až 10 kusov malých zemiakov uvarených v šupke. Postup. Z póru odrežeme zelenú časť, ktorú môžeme využiť v inom jedle, napríklad pokrájanú na kúsky pridať do nejakej polievky. Bielu časť póru umieme, očistíme a pokrájame na kolieska. Dáme ich dusiť pod pokrievkou na väčšiu panvicu s olejom. Medzitým si v miske roztlačíme vidličkou alebo prstami 2 kusy bazálkového tofu. Potom na roztlačené tofu nasypeme tymián a kurkumu a zamiešame. Primiešame k tomu paradajkový pretlak. Túto zmes natrieme rovnomerne na pór v panvici a podlejeme to trochou vody, aby sa to nepripálilo. Dusíme pod pokrievkou niekoľko minút. Odstavíme z plameňa a navrch poukladáme plátky vegánskeho syra. Potom panvicu opäť zakrieme, už to nevaríme, len necháme postať teple, nech sa syr trochu roztopí. Ako prílohu použijeme zemiaky uvarené v šupke, ktoré pokrájame na kúsky, dáme na panvicu s olejom, osolíme, posypeme oregánom, premiešame a opekáme na oleji v panvici 10 až 15 minút. Na taniere naservírujeme porciu zemiakov a pórovej pochúťky. Myslím, že stojí za vyskúšanie, lebo je to naozaj pochúťka a chutí vynikajúco. Ďakujem vám za pozretie videa, prípadne za prihlásenie sa na odber, za zdieľanie, komentáre. Prajem vám dobrú chuť a dovidenia pri niektorom ďalšom recepte. Thank you.